Dobrý večer. Vítam vás všetkých na ďalšej diskusii denníka N, ako zachrániť demokraciu v bratislavskom DPOH. Je to vlastne naša posledná diskusia pred prezidentskými voľbami, o ktorých sa dnes asi hlavne budeme rozprávať, ale zároveň je tento večer aj špeciálny, pretože by sme tu chceli uviesť knihu rozhovorov Jana Strassera s Martinom M. Šimečkom, ktorú si tu môžete aj kúpiť a obidvaja ju budú po debate podpisovať. Na čo Maroš vždy hovorí, že ak by ste chceli aj jeho podpis, tak on je tiež pripravený. A teda aj preto sú hostiami dnešnej našej diskusie spisovateľ, prekladateľ Jan Strasser. Novinár, spisovateľ Martin Milan Šimečka. Politický analytik, komentátor Marian Leško. A šéfredaktor denníka N, Matúš Kostolný. A ja som sa nepredstavila, ja som Monika Tódová. A myslím, že zásadná otázka dnešného večera a vlastne asi všetkých našich doterajších diskusí je, Milan, že prečo vlastne ty nekandiduješ za prezidenta? Vidíš, správna odpoveď, smiech. Čakal som to. Keby ste sa nesmiali, tak by som sa spýtal, prečo sa nesmiete. Ale teraz vážne. Naozaj som tuho premýšľal. Tuho som o tom premýšľal, že by som mal kandidovať. A potom som, ale narazil som na dve prekážky. Jedna prekážka je, že som si predstavil, že tie plné námestia by mali pravdu, keď by kričali, Šimečkovia nemôžu mať všetko. A druhá prekážka je, že hoci mám prednosť, jedinú prednosť, ktorú mám naozaj spoločnú s mojim veľkým prezidentským vzorom T.G. Masarykom, je, že viem jazdiť na koni. A tá fotka, poznáte toho prezidenta, tak to by vyzeralo. No, ale potom som si uvedomil, že na Slovensku, keď chcete kandidovať na prezidenta, jazdiť na koni nie je dobré, musíte jazdiť na traktore. No, dobre, ale vlastne tá kniha je trochu aj o tom, že prečo ty nie si od roku 1989 v politike, lebo vidíš, čo si spôsobil? Mohol by som povedať, že som vychovával syna, nemal som čas a to si nemohol vtedy vedieť, ako to dopadne. Nemohol, ani som moc nevychovával. Ale fakt je ten, že ja som prišiel v tom 89. do verejného priestoru ako taký Mauglí z ríše rozprávkových bytostí vtedajších disidentov. A ja keď som sa ocitol v tom svete obyčajných ľudí, tak som ničomu nerozumel. Ja som nerozumel tomu, ako sa rozprávajú. Videl som, že by som tam nemal šancu obstáť. To bol asi hlavný. Ja som naozaj nerozumel vôbec ničomu. Dneska by som už asi vedel byť možno aj ministrom, keď pozerám na to, kto všetko mu môže byť. Ale mám dobrého náhradníka. No, namiesto toho, aby si sedel v paláci, chodíš po výsluchoch. Vlastne aj v pondelok si bol kvôli tomu hanobeniu národa slovenského. Tak aké to bolo? Bolo to výborné. Bol som na februárke, teda bývalej februárke. Na NAKE. Čo je dneska na NAKE. Už znovu? Po 35 rokoch som prišiel do tej budovy, kam som chodil kedysi ako na klavír. Aj 2 dní som tam strávil v cele. A takže to bol také deja vu, tak som tam nakráčal dovnútra. Celý šťastný. Úplne ako decko, ktoré príde do škôlky, vieš, keď tam sa odrazu ocitne dávna pamäť na detstvo. A musím povedať, že ono to malo vlastne naozaj veľké. Vtedy som tam chodil, bolo to sídlo štátnej bezpečnosti, vtedy som tam chodil za podvracenie štátu. Teraz je teda sídlo NAKY, išiel som tam za hanobenie národa. Veľmi sa to podobalo. A aj,
aj tie chodby, akože vôbec sa nič nezmenilo. Naozaj, oni sú tmavé, vyzerajú úplne depresívne, ale musím povedať, jeden, čo sa zmenilo, bolo, že tá aula, ten vestibul, ten je krásny, ten je taký mramorový, ten je oveľa krajší. Ale inak všetko po starom. No, Jano, ty teraz Milana čerstvo poznáš najlepšie z nás, lebo ste sa dlho intimne rozprávali a urobili ste spolu túto knihu. Bol by dobrý prezident? Pardon. Bol by veľmi zlý prezident, pretože sa nedá dať na známku. To je veľmi, veľmi zložito by sa musela tá známka robiť, tie jednotlivé fúziky by sa museli tam ako vyrezávať. Takže neodporúčam. Ešte k tej náke, ja som sa dozvedel, že keď si bol na tom výsluchu, že ti povedali, že ďakujeme, môžete ísť, a ty si povedal už. No nie, tak vážne, Milan by bol, nebol by dobrý prezident, alebo respektíve takto, bol by dobrý prezident, ale chápem, že ním nechce byť, pretože prezident nie je celkom slobodný človek. Andrej Kiska a Zuzana Čaputová sú názorovo a postojovo úplne slobodní ľudia, ale ten protokol okolo toho je dosť väzujúci. A teraz si predstavte, že by si Milan povedal, ja sa chcem ísť tak túlať po Slovensku s batohom, so stanom len tak, tá ochranka by sa zbláznila. No, však kde by to mali vydržať? Takže radšej zostaň takto. Matúš, ty si vieš predstaviť Milana? Ako stojí v tom paláci a hovorí úžasné čosi? Ja si tam viem predstaviť, pretože si viem predstaviť už takmer všetko. Čiže viem si predstaviť aj Milana v tejto pozícii. Čo si neviem predstaviť je, že by ho zvolili ľudia. Nezdá sa mi, že by súčasné Slovensko chcelo mať prezidenta, ktorý je rozmýšľajúci, charakterný, slušný, z denníka N. Neviem, to sa mi zdá byť ťažšie predstaviteľné. A navyše to je tak, že keď som ešte o tom vtedy tak túho premýšľal, tak som si dal, že keby aj náhodou tí Slováci ma zvolili, tak je to taká zmena v tej krajine, že ma už ako prezidenta aj nepotrebujú, lebo už je úplne v poriadku tá krajina, takže na čo by som ja bol prezident? Monika, prepáč, ale toto je presne to, čo robil Milan aj v 89. Presne takéto výhovorky, prečo vlastne tam nejde, a teraz nič sa nezmenilo. Maroš, my keď sme išli naposledy z Banskej Bystrice, tak ty si vlastne hovoril o tom, že nám tu chýba nejaký prezidentský príbeh. A asi sa zhodneme na tom, že Milan by aj mal prezidentský príbeh podľa svojho životopisu. A čo to je ten prezidentský príbeh a kto z našich prezidentov ho vlastne mal? Keď som utekal z prednášok, ktoré som mal na vysokej škole a snažil som sa zachrániť pred tou nudou, tak som sa schovával v okresnej knižnici, lebo tam boli knihy, ktoré zabudli vyradiť. Boli tam dostať aj patočkové knihy, Husserlové. Našiel som tam aj knihu básni S.K. Neumanna, a od toho 86. roku si pamätám taký výrok, nepamätám. Snad je to osud nebo náhoda stáť sa prezidentem svého národa. Masaryk, Havel, osud. Všetci ostatní viac menej náhoda. Ale ja si myslím, že by sme nemali k tomu pristupovať tak, že či je niekto svojim životom predurčený byť prezidentom. Mali by sme sa na to pozrieť asi tak, čo ako prezident robí. Opäť literárny výrok, čo bolo, bolo, terazky som prezidentom. Michal Kováč nemal prezidentský príbeh, a keď na to prišlo, vedel sa postaviť za ľudí, za republiku, za štát. Ja si myslím, že nie je dôležité, či má niekto prezidentský príbeh, ktorý by ho oprávňoval obsadiť ten post, ale ako sa ako prezident správa. A tých takých ľudí máme viac. Majú
prezidentský príbeh dvaja hlavní kandidáti, Peter Pellegrini a Ivan Korčok? Ak by sme to posudzovali masarykovsko-havlovskými kritériami, tak nie. Ak by sme to posudzovali z hľadiska toho, že teraz, keď som prezidentom, tak jeden určite áno. Aký príbeh má Peter Pellegrini, Matúš? Je to príbeh človeka, ktorý, keby neprišiel rok 89, tak Peter Pellegrini je ten aktívny sezamák, ktorý nosí tašku, otvára dvere, pomáha tam, kde treba pomáhať, usmieva sa. Jednoducho kariéra by napredovala, on by bojoval za tie krajšie zajtrajšky a v podstate to robí aj v režime slobodnom, ktorý tu máme po 89. Čiže jeho príbeh je príbeh človeka, ktorý v športe to sú nosiči vody. On nosí vodu celý život. On je pomocník Roberta Fica a nerobí nič iné, čo mu dovolí Robert Fico. Na chvíľočku to vyzeralo, že by sa mohol z toho vymaniť, že by sa mohol oslobodiť, ale vlastne to bolo len pár dní také zdanie, alebo možno týždňov aj s predvolebnou kampaňou. Mne je z neho smutno, lebo ja keď sa pozerám na Petra Pellegriniho, tak vidím človeka, ktorý aj v osobnom živote, aj v profesionálnom živote nerobí to, čo by chcel robiť. Nie je sám sebou, nie je slobodný. On naozaj nie je slobodný. On robí iba to, čo mu dovolia iní a čo sa od neho čaká. A podľa mňa tak to s Petrom Pellegrinim vyzerá. Ja tam ešte vidím, akože Maroš, tam môže mať pravdu, ale on je vlastne, čisto technicky je to v oboch prípadoch príbeh, ktorý teda nie je veľmi sexy, ale je to príbeh verejnej služby. Obidvaja sú vlastne vo verejnej službe celý život. A ten rozdiel medzi nimi je, že a teraz naozaj vidím ten rozdiel, proste ten Ivan Korčok chápe tú verejnú službu doslovne, to znamená, že slúži štátu a verejnosti celý život ako diplomat. A Pellegrini tú verejnú službu chápe osobne. On slúži sám sebe. Že to je ten rozdiel v tých dvoch príbehoch. No, on si dal vlastne sám tú prezývku podržtaška, keď hovoril, že ňou nebude. Čím sa myslí, že teda asistuje Ficovi vo všetkom, alebo urobí všetko, o čo ho Fico požiada. Ako to, že vlastne Fico chce urobiť prezidentom svojho asistenta? Prečo nekandiduje sám? Veď je to najvyššia funkcia. No, ja si myslím, že Fico už raz... Fico vie, že by prehral. Už to raz skúsil s Andrejom Kiskom a skoro ho to stalo pečeň. Tu má iba jednu. Keďže má iba jednu, tak to po druhý raz už nebude skúšať. No, Fica vlastne už porovnávame s Vladimírom Mečiarom. Píšeme, že jeho riaditeľ tajnej služby Gašpar je vlastne jeho Lexa. Ale to by potom mohlo znamenať, že čakáme, že Pellegrini bude niečo ako Michal Kovač. Sú tieto paralely, Jano, na mieste? No, táto paralela takto. Možno sa to pýtame prískoro. Keď sa Michal Kovač stal prezidentom a niekto by mi povedal, že sa postaví proti Mečiarovi o rok, asi by som ho poslal na najbližšiu psychiatrickú kliniku, nech sa nechá vyšetriť. To nikto z nás nepredpokladal. Tam sa niečo stalo, že to, čo bolo v Michalovi Kovačovi osobnostné, sa jednoducho vzbúrilo. A zachoval sa tak, ako sa zachoval. Nemyslím si, že Peter Pellegrini má túto vlastnosť alebo tento gén proste, že, lebo keby ho mal, už by sa tak musel zachovať jednoducho. A on sa tak nikdy nezachoval. Peter Pellegrini, podržtaška, no, je to veľmi uražlivé, ale v podstate Peter Pellegrini je prázdny človek. To je prázdna podržtaška, totiž. Kovača ste tak nenazývali? To bola trošku iná doba, jednak ešte v nás žil ten november a rozdelenie Československa a tieto veci.
a to prišlo proste dosť rýchle. To naozaj to bolo rok po Kováčovej inaugurácii, keď predniesol v parlamente ten svoj prejav, po ktorom vlastne Mečiarovi bola vyslovená nedôvera. Ale nečakali sme to, naozaj sme to nečakali, lebo začínal ako verný HZDS-ák. Preto už dneska môžu niektorí povedať, áno, to bol prezident, okrem Kisku a Čaputovej, ktorý mal to, čo mu sa hovorí charakter, nadobudol ho. Neviem, ako sa to stalo, ale stalo sa to. No, keď som spomenula toho Pavla Gašpara, tak denník SME tento týždeň informoval, že nový námestník riaditeľa tajnej služby vlastní luxusný rodinný dom v Nitre, byt v Nitre, starší rodinný dom v Horných Krškanoch a chalupu v Hodruši. A keď sa ho novinári opýtali, kde k takým majetkom bez hypoték prišiel, tak povedal, som si na ne asi zarobil, nie? Kde robíme chybu, Maroš, my bežní ľudia? Ja robím od rana do večera a stále len jeden byt s hypotékou. Možno robíš na tých nesprávnych miestach, s nesprávnymi ľuďmi a s celkovo nesprávnym zámerom. Ja si myslím, že keby prišlo na to schopnosti mať 4 nehnuteľnosti, popri tom 500 000, 1 000 000, 10 miliónov v banke, možno by sme nejaké mali. Ale vieme, že by sme museli za to zaplatiť obrovskú cenu. Boli by sme ako oni. A do toho sa nám nechce. Takže je to veľmi jednoduché. A pokiaľ ide o pána Gašpara, ono je to tak, že keď ma minule tu oslovil Erik Kaliňák. Keby ste ho niekto videli, dajte prosím Marošovi. Tak som pripravený aj na situácie, že by mi položil aj rôzne otázky a jedna z tých otázok by mohla znieť, pán Leško, čo si vy myslíte o tom, čo hovorí Pavol Gašpar o mojom strýkovi Robertovi Kaliňákovi? A ja by som ťa chcel v tejto súvislosti poprosiť o spoluprácu. Buď chvíľu moja pípačka, moje pípacie zariadenie, lebo vďaka tým debatám na zbojníckej chate. Polovníckej chate. Tak vieme veľmi presne, čo si pán Pavol Gašpar myslí o Robertovi Kaliňákovi. Si pripravená? No. A ty to naozaj ideš vysloviť? No veď preto ťa prosím, dobre, aby si pípala. Včas a nahlas. Kontext. Robert Kaliňák povedal, že preňho je Tibor Gašpar niečo ako rodina. Potom sa vzdialil a Pavol Gašpar to komentoval slovami. Sa tu roztopíme z neho. Ko... Píp. Skur... Píp. Špinavého cigánskeho. Tu bude vyprávať, že kto rodina. Ko... Píp. By som mu pichol tú vidličku do čela. Ježiš, jak ja ho raz dobijem raz. Strašne ho zje... Píp. Z tej jeho motorky. Koniec citátu. Tak keď zavrú noviny, tak... Dnes večer už si nepípneš. Dobre, tak poďme ešte skúsiť trošku vážnejšie. Ako sa to stalo, že sa kandidátom demokratického spektra stal Ivan Korčok? Lebo on vlastne nebol nejaká výrazná politická osobnosť. No, politická osobnosť je, už jak sám názov hovorí, čo sa pohybuje v politike dlhé roky, má za sebou politické konflikty, ľudia vedia, za čo je a proti čomu. On bol celý život diplomat.
on mal, ako Milan spomínal, za úlohu brániť, presadzovať slovenský národný štátny záujem a robil to skvele. Inakšie by nemohol byť veľvyslancom v kľúčových krajinách, v kľúčových inštitúciách, nemohol by byť štátnym tajomníkom, nemohol by byť ministrom diplomácie. Takže keď sa pani prezidentka rozhodla, že už nebude kandidovať, samozrejme, že tá voľba bola od samého začiatku jasná, pretože prieskumy verejnej mienky ukazovali, že ak niekto je prezidentský materiál, tak je to Ivan Korčok. Tak z môjho pohľadu sa s tým kandidátom demokratického tábora stal úplne normálne a prirodzene. Akú kampaň sledujeme, Matúš? Veľmi čudnú, takú si nepamätám, čiže to je kampaň, ktorá vyzerá, ako keby sme sledovali boxerský zápas, ale v ringu by bol vždy iba jeden boxer. Najprv príde jeden, boxuje do vzduchu, uhýba sa, poskakuje tieňový box, presne tak. Potom odíde a potom príde druhý a boxuje sám. Čiže tam neprišlo, za celý čas tej kampane neprišlo ku konfrontácii medzi týmito dvoma hlavnými kandidátmi, najväčšími favoritmi volieb. A neprišlo kvôli tomu, že Peter Pellegrini sa také konfrontácii vyhýba, pretože nepotrebuje ukazovať, čo si myslí. Je to problém, samozrejme, že čo si vlastne myslí, presne tak. Ale nepotrebuje ani, aby Ivan Korčok dostal príležitosť pomenovať všetky problémy, ktoré sú spojené s Petrom Pellegrinim a s Robertom Ficom a s tou vládou, v ktorej teraz Peter Pellegrini je. Čiže veľmi čudná kampaň, ale čudná je aj z druhého dôvodu, pretože nezažili sme zatiaľ, a teda máme posledný týždeň pred sebou, do stredy, stredu v noci začne platiť moratórium, čiže máme posledné dni pred sebou. Nevideli sme nejakú zásadnú špinu, ktorá by sa objavila. Jednoducho, keď si spomeniem na voľby, keď kandidoval Andrej Kiska, tak Robert Fico a jeho ľudia na neho vyťahli, že bol scientolog, úžerník. Naozaj, že mali pripravené akože sériu takých kampaní, vyslovene kampaní, kde proti nemu nešli. Keď kandidovala Zuzana Čaputová, tak na to neboli úplne pripravení, nepočítali s ňou. Ani ja som nepočítal, že bude Zuzana Čaputová nakoniec prezidentkou. Nepočítali a podľa mňa boli zaskočení. Tak potom narýchlo vyrobili tú kampaň, že je vlastne Šorošová agentka a cez Pezinok a mimovládky to chceli prepojiť. Ale hlavne na ňu útočili, že je neskúsená, slabá žena a že jednoducho to nebude zvládať. Tie útoky najhnusnejšie prišli vlastne až potom, keď bola pani prezidentka už prezidentkou. No a Ivan Korčok podľa mňa nezažil za celú kampaň nejakú zásadnú špinu. Objavili sa nejaké drobné pokusy, ale v podstate to nebolo také dramatické. Čiže veľmi zvláštna kampaň, kde nedostal Ivan Korčok zatiaľ príležitosť ukázať, že ako by obstal v súboji s Petrom Pellegrinim. Mali sme s ním predvolebnú diskusiu. Ako ju zvládol? On ako keby bol tak bojovne naladený, ale nemal s kým bojovať. Áno, veď tak bolo tam prázdne kreslo a ako keby mu chýbal ten súbor super aj tam, to je úplne pochopiteľné. Ja celý čas, celú tú kampaň mám pocit, že problém Ivana Korčoka je v tom, že nevie vzbudiť emócie, že nevie jednoducho vyvolať vášeň, že nevie rozohniť ľudí a motivovať ich, aby naozaj za ním chceli ísť. Zuzana Čaputová to mala. Mala takú charizmu a to je love brand, to je love effect jednoducho. Ona dokázala vyvolať ten pocit, že ľudia ju chcú milovať a dodnes ju veľká časť ľudí miluje. Ivan Korčok to nemá. A ani tá kampaň mu v tom nepomohla, že by sa to objavilo, že by jednoducho taký moment prišiel. Na jeho obhajobu treba povedať, že on to má ťažké, ako už povedal aj Milan, aj Maroš. On je 30 rokov, viac ako 30 rokov diplomat. Ako diplomat je trénovaný a školený na to, aby nevyvolával emócie, aby uhládzal veci, aby hľadal riešenia, aby jednoducho vždy prišiel aj s najväčším hlupákom, keď sa rozpráva, aby mal šiel schopnosť to nejakým spôsobom urovnať, aby sa všetko pre ten štát dokázalo posunúť ďalej. On je diplomat a chýba mu to, čo klasickí politici v sebe majú, že majú taký ten inštinkt zabijaka, teraz nemyslím to až tak, ako to majú Erik Kaliňák a tvoji kamaráti, ale
ide po téme, politika jednoducho vie, že emócia je strašne dôležitá, že musí ju vyvolávať. No a to Ivan Korčok jednoducho podľa mňa v sebe nemá a zatiaľ to neukázal. Plus, a to sa mi zdalo aj v tej debate našej, zdá sa mi, že na konci kampane je unavený, čo všetci kandidáti na konci kampane sú unavení a podráždení. Že jednoducho má toho už dosť a tak verím, že tie posledné dni ešte nájde silu. Ja ťa dnes vyprevadím na taxík, neboj sa, dobre? Matúš, možno uvidíme debatu v pondelok medzi Ivanom Korčokom a Petrom Pellegrinim a možno aj v stredu, kde má byť všetkých 11 kandidátov, Joj svoju debatu zrušila. Ty si myslíš, že toto ešte môže byť nejaký game changer? Televízne debaty sa preceňujú. Nemyslím si, že za normálne okolnosti môžu úplne zmeniť voľby. Sú príklady z minulosti, kedy sa stala výrazná vec v tých televíznych debatách. Televízne debaty pomohli Zuzane Čaputovej, tam sa mohla ukázať a mohla ukázať širokej verejnosti, ako argumentuje, aká je pokojná, akým spôsobom dokáže debatovať. Televízna debata pomohla Radovi Procházkovi, keď v tej poslednej debate sa zastal Andreja Kisku a nešiel v tým inštinktom, ktorý by hovoril, že keď je teda silný súper, ktorého môžem a ja si do neho kopnúť, tak on sa ho zastal a myslím, že veľa ľudí bolo prekvapených a bolo to niečo výrazné. Aj v zahraničí sú televízne debaty, ktoré dokážu zmeniť pohľad na toho kandidáta, ale nemyslím si, že úplne otočia celé voľby. Tí kandidáti môžu na kampaň použiť 500 000 eur, ale vidíme, že pokiaľ ide o pána Pellegriniho, tak mu nejakú časť financujú aj iné subjekty, napríklad Kvety, kúpilo mesto Bardejov, akciu zorganizovala jednota dôchodcov a on na to povedal, že pochybnosti má len ten, kto ich chce mať. Maroš, je toto obchádzanie zákona? Ešte by som sa vrátil k tej kampanii. Ja mám taký pocit, že hlavná stratégia Pellegriniho štábu je, robme tú kampaň tak, aby si nikto nevšimol, že sú nejaké prezidentské voľby. Že na tom je ich kampaň postavená. A pokiaľ ide o tú tvoju otázku, my s Janom sme nedobrovoľne príslušníci najvplyvnejšej a aj najpočetnejšej lobistickej skupiny na Slovensku. A neviem, dúfam, že aj v tvojom mene môžem sa od nej ale totálne a úplne a zásadne dištancovať. Dúfam, že sa pripájaš. A ja sa hlásim. Ja som už tiež na dôchodku. Zabudol si na mňa? Tak ja som vždy vychádzal z toho, že ty si taký pracovitý, že spájať ťa s dôchodcami ti nerobí dobre. No, ale Pellegrini si vyrobil predvolebný... Maroš, dúfam, že nám kvôli tomu sociálna poisťovňa od budúceho mesiaca nestopne tých pár drobných. Ale bola tam aj otázka, že vecná, a na to by som rád odpovedal. U nás sa prijímajú zákony tak, aby boli nekontrolovateľné a nevymožiteľné. A využívajú to hlavne ľudia, ktorí sa nechcú dať kontrolovať a nechcú, aby sa zákony dodržiavali. A myslím si, že ten zákon o voľbe prezidenta v poslednom znení je presne taký, aby poskytol ľuďom, ktorí nemajú škrupule, nemajú zábrany, aby si tú kampaň mohli odfalšovať od začiatku do konca. A ten zákon je na to skvelý a pán Pellegrini a ďalší to veľmi využívajú. No, on si vyrobil také predvolebné video z tých akcií MDŽ, aj s tými dôchodkyňami teda. A na jeho pozadí hovorí, žena bola stvorená z kúska muža. Nie z jeho nohy, aby sa po nej nešliapalo, ani nie z jeho ruky, aby ju, nedaj Bože, niekto niekedy neudrel, ani nie z jeho hlavy, aby náhodou nebola múdrejšia ako on, ale z rebra blízko srdca, aby bola vždy ochraňovaná a milovaná. Jano, máš ty nejaké vysvetlenie, prečo tie dôchodkyne vlastne tomuto tlieskali? Ja by som skôr si položil otázku, z čoho bol stvorený Peter Pellegrini. Myslím, že tá odpoveď nie je až taká zložitá, zo vzduchoprázdna.
K tým dôchodkyniam, to je názor nielen dôchodkyň, toto je bohužiaľ názor, keď si spočítaš preferencie, povedal by som, extrémistických kandidátov, alebo keď si zrátaš, koľko percent ľudí v parlamentných voľbách volilo extréma, kto, tak môžem povedať, tak je to nadpolovičná väčšina. No, bohužiaľ je to tak. Prečo má Štefan Harabin 13% v preferenciách? Vieš si to vysvetliť? Ako si to ty vysvetľuješ? No, ja si to vysvetľujem, že je to hrozne málo. No, že predsa taký milý, sympatický, pekný, múdry, šarmantný človek nemôže mať len 13%. No, to kde sme? Teraz si ho ale vyslovene citoval. Ty si videl to druhé kolo, že keby tam bol Korčok, Harabin, takže Korčok vyhrá, že? No, neviem, ako by to dopadlo. V každom prípade to, čo hovoril Marian, ja neviem, či teraz vážne, či ešte Korčok má čas trošku ten imidž zemotívniť. Obávam sa, že ani veľmi nie, ale tá kampaň mu naozaj neprospieva. Napríklad mne tie billboardy, tie základné, tie okuliare prelepené proste textom, to nechápem, ako je toto možné vymyslieť. Proste tam mali tie emócie už trošku prísť, neprišli. No počkaj, ale videli ste billboard Petra Pellegriniho? Matúš. Videl som billboard Petra Pellegriniho. Lebo ako oproti tomu, nevejte sa, ako Korčok je král. Áno, no tak... Otázka, či som videl, nedá sa nevidieť. Je naozaj všade ten billboard. A áno, keď som ho videl prvýkrát, tak som si hovoril, že to je chyba, že to je omyl, že sa im niečo pokazilo, že vytlačili... Tlačiareň. Že tlačiarni dali príliš veľa farby, alebo že sa pokrčilo niekde. Alebo vytlačili taký plagát, na ktorom bolo napísané, tento plagát netlačiť. No, a potom som nad tým rozmýšľal a keďže tým oblepili celé Slovensko, tak nie je možné, že to je chyba. Pretože vytlačili, mali určite kontrolný nátlačok, niekto si to pozrel a rozhodol, že toto je dobre, takto sme to chceli. Takto má vyzerať pán Peter Pellegrini. A na to nemám žiadne akože vecné vysvetlenie, že prečo sa pre toto rozhodol. Čiže môžem ponúknuť iba moje osobné ľahkomyslené špekulácie. Čiže jedna je, že Peter Pellegrini celý politický život prechádza s nálepkou predtým ešte, než bol podržtaška, tak ja som ho mal zadefinovaného ako princ Krasoň. Čiže to je ten pekný, čo sa usmieva, má tie jamky v lícach a jednoducho na tom to má postavené. Podľa mňa on nám chce teraz povedať, že on nie je len tá pekná tvár. Že vie do toho ísť aj bez toho. Sofistikované. A potom mám druhú ešte verziu, tá je sofistikovanejšia ešte. A to je, že podľa mňa sa pokúša osloviť, a to vidíme celý čas, celá kampaň je vlastne o tom, že ako má Peter Pellegrini, ktorý pred parlamentnými voľbami presvedčal Slovensko, že je prozápadný a že je civilizovaný európsky demokrat, tak ako má presvedčiť tých voličov Štefana Harabina alebo ešte extrémistickejších voličov, že ho majú voliť, tak či to náhodou nie je jeho pokus vzbudiť akože podobu na fašistického kandidáta pána Suju, ktorý je taký opalenejší. Takže či vlastne ten tón farby na tom billboarde nemá akože odvolávať sa na toto. No. A inak neviem, iné nápady nemám. Môžem po známočku. Ja si myslím, že je to naozaj premyslené a vždy mi prichádza na úm to, Monika, mňa vypipneš, prosím ťa, pri jednom slove, to, čo povedal Stanovi Štiepkovi z Radošinského naivného divadla dávno, dávno v 90. rokoch jeden človek. Pán Štiepka, viete, prečo volím Vladimíra Mečiara? Lebo je to taký istý Píp? Ako ja. Milan, ako to, že vlastne týmto voličom, voličkám, ktoré sa tam smejú na týchto vtipoch, neprekáža to, že nielen Pellegrini, ale vlastne ani Fico nežijú v tradičnej rodine. A teraz akože nechcem narážať na nikoho súkromie, hoci samo o sebe by to bolo zo sociologického hľadiska, by to bola veľká téma,
Ale títo voliči tak dbajú na tradície, vlastne tak nechcú dopustiť, aby ľudia, ktorí sú iní, mali rovnaké práva, ale v prípade politikov im to je vlastne úplne jedno, že nič z toho nesplňajú, hoci obidvaja z úplne rozličných dôvodov. Ja ako myslím, Korčok je z tohto pohľadu oveľa tradičnejší kandidát pre tú Korčok dedinu je... ako Pellegrini, alebo teda ako Fico. Áno, veď ja už som o tom hovoril, že oni sa zámerne neukazujú, teda ani Fico sa neukazuje so svojimi frajerkami. Ten problém je, že už to pomenoval vlastne, veľmi dobre to popísal Juraj Buzalka, autor knihy Posedliakov, kde hovorí vlastne o slovenskej dedine, že to je tak, že na slovenskej dedine všetci vedia, kto s kým spáva, povedzme, alebo či farár má frajerku alebo frajera. Nikomu to neprekáža, kým nechodia po tej dedine a nedržia sa za ruky a kým o tom nehovoria. Že to pokrytectvo je národná vlastnosť, už zase hovorím, bože. Niektorej časti národa. Môžeme pokračovať, mám Naka ma už čaká. Tam je dôležité to, že keď vidíte pokrytcov, tak vlastne tým dávate aj sebe samým, a ich tolerujete, aj seba samým môžete tolerovať ako pokrytcov. Je to vlastne výhodná spoločenská dohoda. Preto to funguje, preto si myslím, že napríklad Danko, ktorý povedal teraz, že ak bol v tom Abu Zabi, že to je hrozné, že keď človek ide s frajerkou, tak mu to hneď vyčítajú, ale keď je homosexuál, tak to nikomu nikto nevyčíta. On sa v tomto mýli, lebo on tam s tou frajerkou išiel verejne. Keby nešiel verejne, tak mu to proste možno aj prepáča. A Boris Kolár na to tiež doplatil, pretože síce bolo verejné tajomstvo plno žien, až na to, že keď raz aj v pokryteckej spoločnosti, keď sa vidie najavo, že bije ženy, to je proste cez čeru. To znamená, že aj Fico, aj Pellegrini veľmi dobre udržiavajú túto akoby pokryteckú rovinu, ktorá dokonale funguje. Ale ten väčší problém je v tom, že oni ich nevolia, Monika ich nevolia, pretože sú nemorálni. To im nevadí, že sú nemorálni. Oni ich práve preto volia, ale z iného ešte dôvodu. A to preto, lebo Fico predovšetkým šíri tú nenávisť, ktorá sa im páči. Oni toto chcú. Im je úplne jedno, či sú oni aký doma. To im je úplne jedno. Toto je pre nich dôležité. A Fico naozaj za posledné roky vytvoril nový typ voliča a časti spoločnosti, ktorá tak nenávidí a tak jej to robí dobre, že môže nenávidieť, že to je ten dôvod, pre ktorý vlastne oni ho stále volia. On ich stvoril a oni ho teraz volia práve preto, lebo ich udržiava v tej nenávisti. Mimochodom je to, a už aj keby to chceli utlmiť, tak si myslím, že sa im to už nemôže podariť. Fico už by možno aj chcel, on to aj naznačuje, že už v lete bude pokoj. Nebude. On už nemôže, lebo tí voliči ho donútia k tomu, aby im dal ich dávku 2 minút nenávisti, ako z Georgea Orwella. A ja si teraz zase hovorím, že vieš, ako, aký bol ten orientálna metafora o tom džinovi z fľaše, aká je vlastne už, aká je veľmi stará, aká je geniálna. Oni toho džina z fľaše, do fľaše naspäť už nedostanú. Ja mám pocit, že Milan popísal jednu časť Ficových voličov veľmi presne, ja by som ich nazval, že fanatici. Tí, nech by Fico naozaj urobil čokoľvek, vždy budú za ním stať, tak ako to povedal Trump, aj keby som niekoho zastrelil na druhej Avenue, nič by to pred televíznymi kamerami, ľudia ma aj tak zvolia za prezidenta. To sú fanatici. Potom je veľká skupina cynikov. Ja si myslím, že tých organizuje tá naša jednota, ktorí vychádzajú z toho, dobre, nemilujeme vás nejako zvlášť, ale kým nám dávate 13. dôchodok a vlaky zadarmo a ja neviem, rodičovský príspevok, a tak vás budeme voliť. A potom je tam tretia skupina a to sú, ja by som ich pracovne nazval neurotici,
ktorým nerobí dobre, že v spoločnosti je toľko veľa rôznych názorov a každý niečo rozpráva. Ich to znervozňuje. Oni to nechcú počuť. Že Šimečka niečo melie. My tu rozprávame každý niečo iné. Oni chcú počuť jedného, ktorý povie, tak to je a všetci majú sklapnúť a počúvať. To sú tí neurotici. Takže tri skupiny. Ale to sú tí... Ale to sú presne tí neurotici, ktorí keď sa poslednými dvoma prstami, ktoré im neodpílila cirkulárka, nalogujú na sociálnu sieť, tak povedia, môj názor, toto je môj názor a ja si toto myslím. Bohužiaľ. Maroš, ale Pellegrini teraz v rozhovore pre Slovenský rozhlas povedal, že on je preverený časom. A... že vždy sa správal slušne a pokojne. Tak ako ho ten čas vlastne preveril? Lebo je známy jeden prípad, keď sa postavil Ficovi vlastne dávno, keď odvolal Tibora Gašpara z funkcie policajného prezidenta. No ale teraz mu odsúhlasil vlastne Pavla Gašpara za šefa SIS. Ja som premýšľal, že ako by vyzerala socha, ktorú by vďační rodáci postavili Petrovi Pellegrinimu. A troška ju predvediem. To je, akú funkciu mi opäť Robert vyplkne. To je tá jeho póza. A pokiaľ ide o to, že čo rozpráva pán Pellegrini v poslednom čase, neviem, či ste zaregistrovali taký jeho krásny výrok, ktorý sa udial v deň, keď bola tá skvelá tlačovka na ministerstve kultúry nezabudnutelná. A on v Berlíne povedal, teraz dúfam, že to budem citovať presne, nejde nikto ani rušiť RTVS, ani čokoľvek s ňou urobiť, práve naopak. Toto... Na základe tejto vety ja sa domnievam, že on sa už nielen poficil, ale on už aj dankovať je. Mám tu jednu otázku od našej diváčky Radky. Máme tu koalíciu, ktorá fakt bez hanby klame v priamom prenose. Zaráža ma, prečo si toto spoločnosť nevšíma a prečo aj opozícia nenazýva dôrazne klamstvo klamstvom a necháva tieto klamstva lietať vo vzduchu a necháva koaličných politikov bez zodpovednosti za svoje vyjadrenia. Tak kto chce odpovedať? Ja by som pani Radke povedal, že my sme v tom trochu nevinne, lebo je to už metóda, ktorá vlastne odskúšaná na Slovensku, sa len opakujú vzorce, ktoré... Už v roku 2018, keď bol poradca Donalda Trumpa, Steve Bannon, známy to fašista, povedal, že ich stratégiou je zaplaviť verejný priestor bahnom, po anglicky je to shit, tak preložte si to sami. Píp. Tak mohutným prúdom bahna, že poprvé ľudia si na to zvyknú a podruhé nikto nebude stíhať to bahno čistiť. A my sme v tej istej situácii. Že pani Radka, ak má pocit, že my že nevyvracame dostatočne klamstva, my to robíme neustále, ale je ich toľko, že to je augiašov hliev, ktorý nemáte šancu vyčistiť a je to stratégia. Takže ja chápem jej frustráciu, ale... V tomto sa priznám, že sme trochu bezmocní. Tej chvíľži je proste priveľa. Ja by som k tomu dodal len jednu maličkosť. Keď sme s Monikou začali robiť podcasty pre ENKO, tak jedna z prvých tém tam bola tá veľká téma obranej zmluvy so Spojenými štátmi. A čo vypuklo, keď bola schválená, Blaha vymyslel opäť koncept, že každý, kto za to hlasoval, je vlastizradca. A ja som sa vtedy domáhal spolu na vďaka otázke Moniky,
Pre Boha žalujte ich. Žalujte, lebo obvinenie z vlastizrady to nie je, že povie niekto, tak nie si inteligentný alebo si bezcharakterný. Obvinenie z vlastizrady je vážne obvinenie, dotýkajúce sa podstaty toho, čo ľudia v politike robia. Nikto, absolútne nikto na to nereagoval nejakou žalobou. A teraz sa pozrime, čo je s obrannou zmluvou. Keď sa schvaľovala, tak Bláha, Fico a ďalší kričali, okam, keď prídeme, keď budeme môcť, prídeme k moci, okamžite ju zrušíme. Teraz hovoria, nedá sa, najskôr môžeme v 32. aj to, keď niečo vyrokujeme. Tak kde je tá vlastizrada? Oni v nej pokračujú. Jednoducho predstavte si, akú ťažkú situáciu by mali pred tým súdom Blaha a spol., keby museli dokazovať, že rešpektujú a plnia vlastizradnú zmluvu, o ktorej oni hovorí, že je vlastizradná. Samozrejme, že tých klamstiev je veľa, ale na niektoré by naozaj bolo potrebné reagovať aj inak ako ich vyvracaním. A žaloby v občianskom spore sú na to veľmi vhodný prostriedok. Matúš, ty si tu ten medzi nami, ktorý si myslí, že Ivan Korčok má šancu vyhrať tieto voľby. Čo sa ale teda zmenilo z hľadiska počtu voličov po parlamentných voľbách, lebo tie prieskumy zatiaľ neukazujú žiadne posuny a s tou verejnou mienkou ako keby nič nehýbalo. Ani to proruské správanie, ani klamstva, ani napríklad snaha ovládnuť RTVS. Ja som spokojný, že dnes večer tu s nami nie je Mišo Vašečka, lebo on je sociológ a ako sociológ toto, čo teraz budem hovoriť, by som asi nemohol hovoriť a ani ako ja, sediac vedľa Miša, by som to nemohol hovoriť, lebo by ma sfúkol. Takto medzi dôchodcami. My sme tolerantní. Ďakujem. No, čiže tie dáta sú dosť jednoznačné a naozaj... Chvíľku sa zdalo, že sa Ivanovi Korčokovi darí dotiahnuť na Petra Pellegriniho, ale už niekoľko týždňov to stojí a ten rozdiel v tých modeloch, ktoré ukazujú druhé kolo, je naozaj dosť veľký. Napriek tomu ja stále teda nestrácam optimizmus, lebo stále si viem predstaviť, že tie voľby ešte nemusia dopadnúť víťazstvom Petra Pellegriniho. A nie preto, že by Ivan Korčok v poslednej debate urobil nejaký zázračný výstup, alebo on tak nešťastne na tej našej diskusii povedal, že medzi tými dvoma kolami prinesie nejakú atomovku, tak myslím, že si neuvedomil, že to je odkaz na Igora Matoviča a to nie je úplne najlepšie, ale prvý môj vnútorný a teda argument, ktorý mám v hlave stále, je, že stále nevieme, že čo ešte za tie týždne, ktoré do toho druhého kola sú, čo urobí Robert Fico. Čo urobí Matovič? Čo urobí Matovič, áno. Ale čo urobí hlavne Robert Fico, Andrej Danko, Martina Šimkovičová, Šuta Eštok? Čo jednoducho táto zostava ľudí urobí? Pretože tam vidíme, že oni sa nevedia zabrzdiť a oni jednoducho idú na plný plyn. A zatiaľ to sa neprejavuje v prieskumoch, ale všetko má nejakú hranicu, podľa mňa. V jednom momente to bude, môže byť dosť aj pre ľudí, ktorí v tomto momente to nepovažujú za také dôležité. A druhý vnútorný argument, ktorý stále mám, je ten, že my sa pozeráme na tie voľby tak, ako keby sa odohrávali teraz. A preto, pritom nás teraz čaká len prvé kolo. Medzi prvým kolom a druhým kolom prebehnú 2 týždne a to bude iný svet. To bude iná situácia, iný svet, pretože zrazu to bude, alebo teda mohlo by byť, zrazu to bude jasný súboj medzi Ficom, ktorý môže mať všetko, a druhou stranou, ktorá by to mohla nejakým spôsobom tlmiť alebo vyvracať. Jednoducho, ja mám stále nádej vnútornú, že nemôže byť väčšina ľudí v tejto krajine tak zaslepená, tak apatická, takým spôsobom rezignovaná, že by sa neprebrali ani v tom momente, keď bude už jasné, že to je naozaj rozhodnutie medzi tým, či dáme do ruky Ficovi kompletne celý štát, nebude už ani len prezidentka, ktorá môže vetovať, brzdiť,
verejne vystupovať, to je niečo, na čo zabúdame v tej debate, keď sa rozprávame o právomociach prezidenta. Tá sila prezidenta, prezidentky je v tom, že z úradu a z titulu funkcie môže rozprávať verejne zásadné vyhlásenia, ktorými môže ukázať verejnosti, že to je naozaj vážne. No a toto, keď sa o toto dobrovoľne my, ľudia, pripravíme, tak potom sa naozaj nemôžeme na nič sťažovať a potom naozaj sme kompletne odovzdali Robertovi Ficovi štát a môžeme ísť zachraňovať demokraciu aj iným spôsobom, ako len diskusiami. Matúš, to bola veľmi dobrá úvaha, len úplne zbytočná, lebo všetci vieme, že vyhral Harabín. No, ale čo napríklad na tú snahu ministerstva kultúry, na ten návrh zákona, ktorým chcú v podstate zaviesť cenzúru, čo napríklad Pellegrini povedal na to? Peter Pellegrini, to, čo viac menej vždy. Čiže to bolo v Berlíne včera na tej ceste, on mal niekoľko... Mám opäť zacitovať? Mal niekoľko dobrých výrokov a povedal v princípe to, že nech ľudia počkajú, pretože oni... ešte budú mať svoje pripomienky, ten návrh neprejde v tejto podobe, ako ho Slovenská národná strana predložila a oni ho upravia a dostanú do nejakej podoby. Keby to hovoril Peter Pellegrini, bez toho, že by sme mali skúsenosť, toto isté hovoril pri trestných kódexoch, to isté hovoril, že oni nedovolia, aby to prešlo, aby to bolo, ohrozilo správny štát. Hlasoval Peter Pellegrini potom za to, aby Ficovi ľudia a jeho kolegovia z Hlasu dostali amnestiu. Hlasoval Peter Pellegrini aj za to, aby sa skrátila premlčacia doba pri znásilneniach a sexuálnych trestných činoch. To isté hovoril Peter Pellegrini pred voľbami aj po voľbách, že on je, a hovorí to aj dnes, znova to v tom Berlíne zopakoval, on je tá záruka, že Slovensko nezmení zahraničnú politiku. No a hovorí to v čase, keď Robert Fico uráža, útočí, napáda našich spojencov, a klania sa Vladimirovi Putinovi. Hovorí to v čase, keď pán Blanár si podáva ruku s Lavrovom. Hovorí to v čase, keď nás už naši spojenci začínajú vnímať ako bezpečnostné riziko. Je to prednedávnom. Česká vláda zrušila spoločné zasadnutie vlád. Pán Fiala, premiér český, vieme od včera, že keď vedel, že bude pri stole aj Robert Fico, tak preškrtal svoju reč a nepovedal niektoré veci, ktoré by mohli byť háklivé a nechcel by, aby sa ich dozvedeli naši nepriatelia, lebo Robert Fico má takú povesť, že by to vyzradil. Francúzi, ktorí najprv sa tam do Paríža Robert Fico natlačil a išiel na to stretnutie, teraz vieme od prezidenta Macrona, že považuje Roberta Fica za zradcu, ktorý vyzradil Rusom tajné plány úzkej skupiny spojencov, západných spojencov, ktorí sa pripravujú a chcú pomôcť Ukrajine, aby vyhrala vojnu. Čiže toto hovorí Peter Pellegrini po tom, čo nezabránil ani trestnému kódexu, trestným zákonom, ani nezabránil tomu, aby sme zmenili zahraničnú politiku. Ja mu neverím ani na sekundu. Jednoducho, on tú televíziu odhlasuje tak, ako povie Robert Fico a tak to bude. A strašne ma pobavili tie jeho výroky a tiež ich mám v hlave a tie výroky, keď hovorí, že počkajte si na to, či sa vám nezvýšia platy, či sa nezlepší technické zabezpečenie v RTVS a až potom ľudia hovorte to, odkazoval tým zamestnancom RTVS. A nedajte sa zaťahnuť do vnútroštátnych sporov. Toto hovorí človek, ktorý je predstaviteľ koalície, ktorá politicky chce ovládnuť RTVS, ktorá vyvoláva politické ovládnutie RTVS. Toto s tým peniazmi, keď hovorí o peniazoch, hovorí človek, ktorý si nevie predstaviť, že by niekto mohol protestovať nie kvôli platu, alebo kvôli tomu, že či v štúdiu je taký mikrofón, alebo toalety, ako Andrej Danko hovorí, že v RTV sú hrozné toalety, ale že to môžu byť aj ľudia, ktorí protestujú, pretože chcú byť, je to troška problém pri verejnoprávnej televízii, ale že to sú ľudia, ktorí chcú robiť normálnu prácu, normálnu novinárčinu, nezávislú, slobodnú, že jednoducho to hovoria kvôli tomu, že sa nechcú nechať politicky ovládnuť touto vládou. A to si Peter Pellegrini nevie, ako si predstaviť. Milan, v roku 2000 sa v Čechách bojovalo o českú televíziu, boli tam veľké demonstrácie, bol tam štrajk. Myslíš, že to môže aj u nás dospieť až k niečomu takému? No,
To závisí od toho, že do akej miery oni teda naozaj pôjdu tým bagrom proti tej televízii, lebo v tejto chvíli sa to niekde zaseklo práve, niekde proste na tom hlase, či oni takto ďaleko, hlavne pred tým prezidentským voľmi, netuším. Ale ak áno, tak si viem predstaviť, teda, už sa o tom akoby aj trochu hovorí, že o tom uvažujú, teda, že by začali v televízii štrajkovať. A mám pocit, že áno, že by to mohlo pomôcť, lebo ten príbeh Českej televízie je úplne podstatný. Na to by si mali všetci mať povinné čítanie a pozerať si zo vtedajších situácie televízne šoty. Tí redaktori obsadili tú televíziu a bojovali za jej verejnoprávnosť a za svoju vlastnú nezávislosť. Nakoniec tí politici cúvli. Proste cúvli. A to je poučenie, že keď ten boj poprvé môžete vyhrať. Po druhé, vieme, že tyrani alebo autoritári, oni samozrejme, že oni sú najefektívnejší vo svojom výkone moci práve preto, lebo sú zbabelci. Oni totiž, oni rozumejú strachu. Ako zbabelci, on vie, čo je strach. A využíva ho vo svojom politickom, ako politický prostriedok. Lebo presne rozumie tomu, prečo sa on bojí a vie, prečo sa bojí aj ostatní ľudia. A ak zlomíte túto kliatbu a ak sa postavíte na odpor, tak ten zbabelec sa zlákne. Proste takto to funguje. To sa stalo aj v tej Českej televízii. Toto by mali vedieť všetci tí, ktorí váhajú, že iba otvoreným vzdorom a odporom ich môžete prinútiť cúvnuť, lebo oni sú zbabelci a oni sa naozaj zlaknú. Ale len vtedy, keď dáte najavo jasne svoj odpor. V podstate už 1000 zamestnancov alebo spolupracovníkov RTVS podpísalo tú výzvu na stiahnutie zákona. Televízia zorganizovala aj mimoriadnu diskusiu, ktorá bola vo štvrtok večer. Ako dôležité je, či sa v takýchto chvíľach postavia práve umelci? A ako je to vlastne na Slovensku s tým, že či umelci často kolaborovali s režimom a že ten strach o tú stratu práce bol významnejší ako tá odvaha bojovať za slobodu? Tak teraz asi nebudem žartovať. Trošičku mám s tou otázkou problém. Áno, za totality drvivá menšina ľudí dokázala vzdorovať režimu. Hovorí sa im dizidenti. O niečo väčšia menšina kolaborovala s režimom vyslovene otvorene, takže proste ho podporovala. A ešte tá najväčšia menšina vlastne žila svoje životy a usilovala sa robiť si svoju robotu aj v tých podmienkach, ktoré boli. To nemá byť ospravedlenie, to má byť možno len vysvetlenie na to, že tí umelci vždy nekolaborovali a povedzme si na rovinu, v tom 89. spolu so študentmi a ochranármi boli veľmi dôležitou zložkou toho, že tá nežná revolúcia nakoniec zvíťazila, alebo že sa ju podarilo udržať. Samozrejme aj vedci, aj intelektuáli ďalší. Takže nemyslím si, že v tomto prípade, keď už tu máme akoby 34 rokov po revolúcii občiansku spoločnosť, sú tu asi aj iní občania, ktorí by na tie barikády mohli sa postaviť, nielen umelci, ale myslím si, že tí umelci hlavne kvôli svojej určité emocionálnej citlivosti, ale emocionálna citlivosť to je vlastne to isté. Proste kvôli svojej citlivosti asi teda ten postoj prejavia a prejavujú ho aj teraz v súvislosti s tou deštrukciou televízie, ktorá sa chystá. A pre mňa, tak ako to už Milan povedal, pre mňa tých 1000 podpisov je veľká vec, že za 24 hodín alebo 48 hodín 1000 ľudí, proste zamestnancov a spolupracovníkov, prejavilo odpor. A keby tú televíziu na 24 hodín zajtra vypli, možno by to bolo ešte silnejšie. Ale už, aby... Takže hovorím, ja by som s tou kolaboráciou umelcov bol trošku opatrnejší. Ešte som chcel povedať jednu vec.
všetci si, nie všetci, my starší narodenými dôchodcovia s Marianom si pamätáme, keď sa Mečiar pokúšal ovládnuť denník Smena a naozaj si ho prispôsobiť svojim pomerom, že väčšina, naozaj väčšina tých charakterných novinárov jednoducho odišla, založila denník SME a fungovalo to. Takisto ako keď sa do denníka SME nasťahovala Penta, zase odišli istí novinári, založili denník N. Takže v tomto ja som už dnes dosť optimista, že ľudia od umenia, od kultúry, že to už majú v drvivej väčšine jasno. Keď vlastne zverejnili ten návrh Martiny Šimkovičovej, tak sa začalo hovoriť, že RTVS bude ako za Mečiara. Maroš, čo to znamená? Aká by to bola televízia? V 95. prišiel na návštevu Alexander Kvašnevský, vtedy ešte len kandidát na poľského prezidenta. Sedel s novinármi, diskutovali sme, čo sa deje. A bola to veľmi príjemná debata až do chvíle, kedy sa blížila 7. hodina a on sa tak čoraz nastojčivejšie pozeral na hodinky a potom povedal, prepáčte páni, ale o chvíľku začínajú správy Slovenskej televízie a ja sa na to musím ísť pozrieť, lebo také niečo nevidnete už nikde v celej Európe. To bolo niečo úžasné, pretože to bola televízia, ktorá vysielala proti opozícii a chválila vládu, aj keď na to nemala najmenší dôvod, ale bola to televízia, ktorá považovala za svoje hlavné poslanie chváliť vládu a jej premiéra. Ako možno si niektorí spomínate, raz za týždeň mal premiér Mečiar vtedy reláciu, ktorá sa nazývala Ako ďalej, pán premiér. A Slovenská ľudová stvorivosť tú reláciu premenovala, opäť si pípneš, na dopodoby A čo teraz, tyko? Píp. Jednoducho, Tam tú dramaturgiu robila Siska. Bol to vypetý konflikt medzi vládou a prezidentom, robili sa špeciálne relácie, ktoré mali ľudí zblbnúť, že sa mladý Kovač uniesol sám, zbil sa sám, spútal sa sám, ublížil si elektrošokmi, jednoducho dodávali niektoré relácie priamo na kľúč ľudia zo SIS. Tá televízia bola naozaj európsky unikát a Alexander Kvašnevský sa na svoju škodu o 20 rokov neskôr dožil rovnakej televízii v Poľsku. Tomu sa hovorí kouzlo nechteného. A ja by som bol veľmi rád, keby sa už na Slovensko nevrátil 95. rok ani 2015. rok, ako vyzerala televízia za Mečiara, ako vyzerala za Kaczyńskiho. Ja by som len chcel povedať, že sa to podľa mňa nemôže zopakovať, pretože veď tajnú službu SIS-ku teraz vedie pán Gašpar a on je predsa slušný človek a hovorili, že je profesionál, čiže on by také nikdy nič neurobil. No, Tomáš Taraba na tlačovej besede povedal, že nezaujíma nás spravodajstvo primárne, ale vysielacia štruktúra. Tak zodpovedá tomu aj ten návrh zákona? Tá tlačovka bola plná toľkých ako keby paradoxných situácií, kde si navzájom odporovali. Celá tlačovka bola dôkazom, že ich zaujíma iba spravodajstvo. Pán Taraba argumentoval tým, že ako ho nevolali do tej televízie a ako mu nedávali priestor. Čiže neviem, či pán Taraba pozná inú reláciu v RTVS ako spravodajstvo, to som si neúplne istý. A zaujíma ich určite toto. Ten najzásadnejší moment toho návrhu zákona, ktorý pripravili, je ten, že chcú vytvoriť niečo ako programovú radu. To nebolo naozaj. Každá garnitúra sa nejakým spôsobom pokúsila ovládnuť verejnoprávnu televíziu. Ale nepamätám si a myslím si, že ani za Mečiara to nebolo takto jasne v zákone zadefinované, že vznikne skupina ľudí, ktorá bude posudzovať, kto môže ísť na obraz, aká téma môže ísť na obraz, čo sa môže vysielať, čo sa nemôže vysielať. V
normálnych, slušných totalitách sa to volá cenzorský úrad. U nás to chcú volať programová rada. No ale na tej tlačovej besede sa stala aj taká vec, že tam jeden vizuálny umelec zakričal na Andreja Danka, že je... No, Maroš, čo ty na to? No, všimnite si, že my keď hovoríme vulgárne slova, tak zásadne iba citujeme. Mne sa veľmi páčil Milanov článok o tom, aká surová je táto vládna koalícia. My aj keby sme, neviem, ako chceli sa im v tomto vyrovnať, nemáme na to. My aj keby sme chceli byť, rozhodli sa byť vulgárni, hoci neviem, prečo by sme sa tak rozhodovali, ale rozhodli by sme sa, tak ani z desatiny nie sme schopní toľkých vulgárností ako oni. Ja si myslím, že by sme sa mali držať toho, čo povedala svojho času Michelle Obama, čím nižšie idú oni, tým vyššie musíme ísť my. Nemôžeme sa nechať zaťahnuť a nesmieme sa nechať zaťahnuť do výmeny primitivizmu, surovosti a vulgarit. Tam by sme prehrali. Ja mám... Trochu si zafilozofujem, ja mám hrozne rád Hannu Arendtovú, ktorú neustále čítam dokola všetky knihy a ona hovorí za môj spôsobom o zle. A ono, že zlo je síce vždy extrémne, ale nikdy nie je radikálne, lebo je tak plitké a povrchné, že nemôže byť radikálne a preto sa šíri ako pleseň. To je, povedal by som, definícia toho, čo sme svedkami. A zároveň hovorí, že a to Maroš, máš pravdu, že ona hovorí, že radikálne a hlboké môže byť iba dobro. Len malá filozofická vsúka. Už ste hovorili o tom, vlastne, čo povedal Macron Oficovi, ako sme v podstate, alebo začíname byť izolovaní od niektorých tém a poľskí lídri boli napríklad u Bidena, bolo stretnutie Poliakov s Nemcami a Francúzmi. Češi urobili veľkú vec, ktorú si Milan spomínal už minule, keď vlastne zohnali tie náboje pre Ukrajinu. Všetci hovoria, že treba bojovať, lebo že Rusko nás pohltí, iba Fico hovorí o miery. A zaujímalo by ma, že čo si vlastne tí voliči myslia, že všetci sú blbí naokolo, vlastne aj tí Češi, aj tí Francúzi, a iba Fico vie, ako urobiť mier? No, títo voliči, okrem toho, že naozaj chcú a budú voliť Fica aj Pellegriniho, pretože milujú tú nenávisť, je tam vlastne istý už taká akási návykový sadizmus, tak toto im vôbec neprekáža, lebo oni ani samozrejme tento spôsob nepremýšľajú, pretože samozrejme z čistej logiky, racionálne, to nemá zmysel s nimi o tom hovoriť, pretože sám Putin popiera Ficové slova. Keď Fico hovorí, že my chceme mier a preto by Ukrajina nemala dostávať zbrane, Putin pred troma dňami vyhlásil v ruskej štátnej televízii, že na to, že či by nemali vyjednávať o mieru, prečo by sa mali vyjednávať teraz o mieru s Ukrajinou len preto, lebo nemá dostatok munície? Že to by bolo od nás hlúpe. To znamená, Putin sám hovorí, budeme útočiť, čím menej bude mať Ukrajina zbraní, tým viac budeme útočiť, až kým nedojdeme na jej západný koniec. To znamená, že tí voliči, ktorí by teoreticky počúvali tieto slova, museli by nájsť rozpor vo Ficovej logike, ale oni to neurobia, pretože a to je bohužiaľ ten problém, že oni počúvajú Fico, lebo oni chcú, aby to Rusko vyhralo. Oni chcú, aby boli tie ukrajinské deti ani zabíjaní. Oni to naozaj chcú. To je ten problém s týmito ľuďmi. To je proste, tak ako za Hitlera, proste tí ľudia boli posadnutí proste zlom, boli to sadisti. Je to tak, tí voliči sú takí. A preto ten Fico samozrejme ide na tom už dneska bielom koni, ktorý proste už nie je schopný ani ide s ním do pekla, ale už nedrží tú úzdu, lebo to už držuje tí voliči.
A Pellegrini v tomto prípade, keď o ňom hovoríme celý večer, je, on bude iba sa snažiť byť tou ľudskou tvárou Fica pred celým svetom, ale nemá šancu, lebo to už nie sme, my sme už dnes krajina, kde otvorene francúzsky premiér hovorí o Ficovi ako ruskom agentovi. To je proste tak, takto sme dopadli. Ale tým voličom je jedno, jeho voličom, pretože oni chcú, aby Rusko zvíťazilo. Všetci to pamätáme, že ešte pred voľbami mali takú mierovú demonstráciu Robert Fico a jeho spolustraníci a ako symbol toho mieru tam mali nafúkovacie umelé falošné biele holubice. Tak je to presne s tými rečami o miery, to je umelé, vymyslené, to je klamstvo. K Ficovi nahral video aj britský veľvyslanec Nigel Baker, čo nie je úplne bežné. Kritizoval vlastne premiéra, povedal, že nesprávny mier nevyrieši hrozbu ruskej agresie. Je to výnimočná vec, že toto spraví veľvyslanec a vôbec ako diplomati vnímajú to, čo ten Fico hovorí? Je to veľmi nezvyčajné, aby britský veľvyslanec nahrával video, ktoré zavesí na sociálne siete alebo na YouTube a cez to video odkazoval niečo premiérovi krajiny, kde pôsobí. Jediné vysvetlenie je, že Robert Fico to svojimi rečami tak preháňa a takým spôsobom preráža dno, že aj britský veľvyslanec takej tradičnej demokracie pristúpi k takému riešeniu alebo rozhodnutiu, že nahrá takéto video. Diplomati tu na Slovensku, ale aj v Únii a v našich spojeneckých krajinách nepochybne zaznamenali to, čo robí Robert Fico. Keďže sú diplomati, tak o tom väčšinou nerozprávajú nahlas a otvorene. Čiže keď to urobí britský veľvyslanec, je to veľká vec. Keď český premiér pomenuje tú situáciu na Slovensku, zruší tie spoločné zasadnutia vlád, povie, že Fico je bezpečnostná hrozba, keď francúzsky prezident to povie verejne a nahlas, dostali sme sa do úplne novej úrovne. To sa teraz nerozprávame o to, že či niekto nás má rád, nemá rád, či rozumie Slovensku, nerozumie Slovensku, je mu Fico sympatický, nesympatický, chce sa s ním stretnúť alebo nie. My sme sa dostali do situácie, že sme považovaní za hrozbu nedôveryhodného partnera a sme považovaní za agentov Ruska. Máme obrovské šťastie, že sme v Európskej únii a v NATO, pretože keby sme neboli, tak by sme boli znova čierna diera Európy. Keď sme boli pred dvoma týždňami v Banskej Bystrici, tak sme o tom rozprávali, čo všetko povedal Robert Fico pri druhom výročí agresie ruskej. Naozaj ten zoznam tých výrokov je jeden horší ako druhý. A povedať o Európskej únii, že jej jediným plánom je podporovať vzájomné sa zabíjanie Slovanov, to už je naozaj ako, ja si neviem predstaviť niečo ešte šialenejšie a zvrátenejšie. A potom, keď sme mali after party, tak sme debatovali, prečo to ten Fico robí. Nikto z nás, čo sa tvárime, že akože vieme a sme múdri a vyznáme sa, sme na to neprišli. A nedávno mal debatu Rasťo Káčer s Bárdym, s Petrom Bárdym a Bárdy položil tú otázku Káčerovi, že prečo to ten Fico vlastne robí a prečo to hovorí. A ja už som sa tak tešil, že konečne sa dozviem tú hlbokú, premyslenú, precíznú odpoveď a Káčer povedal, asi preto, že sa zbláznil. No tak. Nemyslím si, že sa zbláznil. Ja si jednoducho myslím, že on opakuje to, čo robil Mečiar a čo o ňom povedal ten neznámy človek. On jednoducho si myslím, že cíti mentalitu veľkej časti, naozaj časti slovenského národa a vychádza jej v ústrety. A to je to, čo sa ja desím. My tu hovoríme, že nás Fico ťahá do Maďarska, k Orbánovi. To už dávno nie je pravda. Fico nás ťahá k Lukašenkovi. To je o tri levely viac. Orbán je samozrejme proputinovec, ale tá inteligencia, povedal by som, jeho osobná oproti Ficovej je skoro nepomerateľná. Takže nie len, že sa
že nás Fico ťahá k Putinovi, ale nás ešte k tomu, tam ťahá absolútne odporným a negustiozným spôsobom a to už je naozaj pomaly nad ľudské sily. A keď hovoríš, ty si hovoril, Marian, že sme slušní ľudia, nepoužívame vulgarizmy. Keď pozeráme s mojou manželkou televízne noviny, ani sirena by niekedy nestačila vypípávať to, čo sa u nás... Áno, je to tak. Myslel som vo verejných prejavoch. Ja viem, ale nepoviem. Poviem až na konci. Dobre, Milan, tak povedz aspoň to, že či je už toto normalizácia, alebo ešte je to nemiestné to porovnávať? No, nie je, ale z vonkajších dôvodov, pretože tu nie sú teda sovietske tanky a sme členmi Európskej únie. To je vonkajší dôvod, pre ktorý nemôžeme hovoriť o normalizácii. Ale pokiaľ ide o jednotlivé prejavy a jazyk, tak sa to tej normalizácie výrazne podobá. A je to normalizácia v 70. roku bola postavená na dvoch veľkých lžiach. Tou prvou bolo, že Pražská jar bola, v 68. bola kontrarevolúcia a tou druhou bolo, že pobyt sovietských vojsk je dočasný. To boli dve veľké lži, na ktorých stála vlastne celá normalizácia. Ten dnešný režim, už sa to dá tak nazvať, tiež stojí na dvoch veľkých lžiach. Jedna je, že tá predošlá garnitúra, to boli vlastne autoritári, ktorí potláčali ľudské práva a vyrábali politických väzňov a ešte aj spoločnosť uvrhla na samotku v pandémii. A tá druhá, že vojna na Ukrajine nie je našou vojnou a že ju rozputali Američania a ukrajinskí fašisti. A preto to nie je naša vojna. Obidva tie druhy týchto lží sú v podstate veľmi podobné, lebo je to ruský manuál. Obidva je vlastne majú akoby, a zároveň sa k tomu Rusko nejakým spôsobom vzťahujú. Z tohto pohľadu sa dá naozaj pokojne povedať, že prežívame nový typ normalizácie, ktorá je ale v svojich začiatok a ja verím teda, že nedosiahne povedal som úspech, aký dosiahol Husákov režim. No, dnes je 15. marec, to je deň, kedy mala začať platiť novela trestného zákona. Nakoniec k tomu nedošlo, ústavný súd ju zastavil, ale Maroš, ty a nielen ty, ale aj viacerí právnici si minule pochyboval, či to ministerstvo spravodlivosti zverejní na čas, či nedôjde napríklad k nejakej technickej chybe. Nakoniec to v pondelok zverejnili. Čo to znamená, že ešte si netrúfajú ignorovať ústavný súd? Predovšetkým chcem povedať, že som šťastný ako blcha, že som sa mýlil. Lebo to je ten omyl, ktorý si naozaj želám, aby keď poviem o Ficovi niečo, čo si myslím, že je toho schopný a on to napokon neurobí, tak som šťastný a spokojný. Ale chcem povedať jednu vec, že my nedocenujeme ten úspech, ktorý sa nám podarilo dosiahnuť. Ja som na 100% presvedčený, že oni tú skupinovú amnestiu chceli dať, ale spočítali si. Už teraz nám visí v lufte miliarda z plánu obnovy. Ak urobíme to, čo chceme, že odignorujeme ústavný súd, máme problémy s tým, že či nám prídu štrukturálne eurofondy. Už teraz máme problém s rozpočtom, že máme najvyšší deficit v Európskej únii, už teraz máme najvyššiu rizikovú prirážku. Vo chvíli, kedy by prestali tiec peniaze z Bruselu, tak každá vláda by mala obrovský problém a mala by aj Ficová. Ale zastavilo ich aj to, keď videli, že tým ľuďom to naozaj nie je jedno, že sa nám to podarilo spoločnými silami zastaviť, a mali by sme ten úspech pomenovať a uznať si ho. Zastavili sme ho, aspoň v jednej veci sme ho zastavili. Ďakujem.
Dnes bola zase demonstrácia, veľa ľudí sem prišlo priamo z nej. 15 tisíc ľudí je dosť? 15 tisíc ľudí je viac, ako kedykoľvek Robert Fico pozvážal autobusom na svoje MDŽ alebo akékoľvek iné akcie. 15 tisíc ľudí 10-krát od decembra je dosť. Je to jednoducho presne tak, ako povedala Marian. Ten tlak opozície, a tam nemôžeme, keď Maroš hovoril, že my sme zastavili, tak som na chvíľku rozmýšľal, či prejdeme k tomu, že my sme opozícia, nie sme opozícia, ale opozícia tam zohrala dôležitú úlohu a verejnosť zohrala dôležitú úlohu. A naozaj ten tlak, to je podľa mňa verejný odpor, demonstrácie a prejav nesúhlasu sú okrem peňazí z Európskej únie asi jediná vec, ktorej sa naozaj Robert Fico, keď nebojí, tak vie, že to nemôže pred tým utiecť. V každom prípade o 5 dní na základe zákona, ktorý platí od dnes, končí úrad špeciálnej prokuratúry a Robert Fico toto zrušenie oslavuje ako splnenie svojho hlavného politického cieľa. Chcel by si niečo povedať tým prokurátorom, ktorí tam posledné roky pracovali? Najskôr by som chcel povedať, si spomínam, niekedy na začiatku roku 2023 mal tuším prejav Fico v parlamente, kde hovoril, čo nás obvinujete z toho, že ideme zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Nebláznite ľudia, to nikto nemá v úmysle toto. Jediné, čo chceme, je, aby Lipšic musel ísť preč, Lipšic je nepriateľný, musí ísť preč a úrad špeciálnej prokuratúry môže fungovať pokojne ďalej. Toto rozprával 23. na začiatku roku. Ani pred voľbami nehovoril, našim cieľom je zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Ak sa k tomu odhodlal, tak tým 20. prokurátorom špeciálnej prokuratúry chcem povedať, že to je najvyššie uznanie a ocenenie ich práce. Pretože keby postupoval menej drastickým spôsobom, tak tam dosadí nejakého Kováčika, ktorý by pracoval systémom 62.0. Všetko by topil pod koberec. Ale pochopil, že tí prokurátori sa za tie 3,5 roka už naučili robiť svoju prácu a robia ju tak, ako by prokurátori pracovať mali a on vedel, že nemôže ich zastaviť iba tým, že Lipšic sa odvolá a dosadí tam svojho človeka, lebo ten by sa z toho zbláznil s tými 19, ktorí by mu robili také prieky. Takže chcel by som za seba, a dúfam, že nielen za seba, chcel poďakovať všetkým prokurátorom špeciálnej prokuratúry za to, čo v spolupráci s NAKou a vyšetrovateľmi urobili pre túto krajinu. Ak by ste všetci na to zabudli, ja im sľubujem, že ja na to nezabudnem. Vážim si to. Jano, dozvedel si sa pri písaní tejto knihy o Milanovi niečo, čo si nevedel? No, ja keď začínam robiť takto, robím knihy rozhovorov s ľuďmi, mám na to takú mantru, ktorých dobre poznám, ale nie až tak dobre, aby som sa ich nemal na čo opýtať. A toto bol aj prípad našej knihy s Milanom. Dozvedel som sa strašne veľa, mňa veľmi baví tá prvá časť tých mojich kníh, kde sa dozvedám o jeho rodinnom zázemí, o rodičoch, o ňom ako dieťati, dozvedel som sa, že bol v Sovietskom zväze, keď mal nejakých 8 rokov alebo 9. No, proste to bolo pre mňa naozaj všetko veľmi zaujímavé a samozrejme aj tá oblasť jeho dizidentského života, o ktorej som niečo vedel, ale naozaj nie všetko. Neviem, ako to vníma Milan, ale pre mňa to bolo jeden veľmi príjemný 3/4 rok práce a škoda, že už sa nedá zopakovať.
My sme strávili s Janom veľmi príjemný rok, keď chodil ku mne každý piatok do obeda. Uvaril som mu kávu, on chcel iba kávu a sodu. A to bolo všetko. Potom sme 2 hodiny sa rozprávali, on potom išiel pracovať a ja som mal zase voľno. Takže ja som mal z toho iba radosť. S kým ideš robiť rozhovorovú knihu najbližšie? No, vždy, keď končím, teda v procese knihy, keď ju s niekým robím, si hovorím, nikdy viac, koniec, stačilo, nevládzem, som vyčerpaný, tých kníh už je priveľa a ja chcem mať pokoj. A potom, keď už tú knihu tak končíme trošku, tak si hovorím, Dušan Mitana, náš nebohý priateľ, mal na to jeden veľmi taký, až trošku surový výraz, keď provokoval ľudí, s kým by som ešte pocvičil. Takže áno, vlastne po Milanovi som začal robiť knihu s Grigoriom Mesežnikovom, myslím si, že zaujímavý človek. Veľmi som chcel urobiť knihu s Marianom Leškom, ale už ma predbehol Tomáš Galis, takže on už tú knihu má. A tá kniha s Grigoriom je už v podstate hotová, pretože s Milanom sme mali 4 mesiace pauzu. Sme si povedali, tá kniha bola hotová v máji, ale sme si povedali, tak nebudeme ju vydávať presne do volebného obdobia, keď budú úplne iné starosti, tak sme urobili taký prekleňovák. Tú knihu s Grišom Mesežníkovom už v podstate končím a začínam sa pripravovať na knihu s hercom znovu, ktorý na týchto doskách, tu, kde teraz stojíme a sedíme, strávil niekoľko veľa sezón s Emilom Horvátom. Milan, a ty kedy napíšeš knihu ďalšiu? Monika, toto nebolo v pláne. Teraz vyšla kniha, kde zase niečo ja tam hovorím, tak akože ja už nemôžem stále byť, unavovať čitateľov. Tak nejakú beletriu. Ale idem ja na domaringotky v lete, nebudem písať nič. Matúš ma dúfam pustí. Nechcem obťažovať ľudí s knihami. Musím na to reagovať a teraz ani nie, pretože by som sa chcel Milanovi nejako podkladať. Myslím si, že sú dvaja ľudia na Slovensku, prozaici, ktorí by mali napísať román o roku 89. Martin Butor a Martin Milan Šimečka. A ja dúfam, že obidvaja to urobia. No, čo pozitívne sa stalo, odkedy sme sa nevideli? Chytil som prvý, aby ste ma nepredbehli a nemusel si vymýšľať. Ty si kolegiálny. Tisíc ľudí podpísalo v Slovenskej televízii. Desiatky ľudí podpísalo v Markíze. 250-300 ľudí podpísalo na podporu slobody médií a svojich kolegov. 15 tisíc ľudí prišlo dnes na demonstráciu. 340 ľudí prišlo dnes... 425 ste prišli na túto debatu. Viac sa sem nezmestí. Ja už som sa vyčerpal. Samozrejme, bude to floskula, keď poviem, že toto, čo povedal Marian, najmä o tých tisícke ľudí z RTVS som chcel povedať aj ja, ale k tomu, že sem prišlo 425 ľudí, dodávam len to, že toto je primalé divadlo pre všetkých ľudí, čo sem chceli prísť. Takže, no a mne túto otázku položiť nemôžeš, lebo my sme sa ešte vlastne nestretli. Tak dobrá správa, možno som mal minulý týždeň, že mi povedala moja pani doktorka, keď som sa jej sťažoval, hovorí, vy máte diagnózu VVV. Hovorím, pani doktorka, čo to je VVV? Vo vašom veku. Tak samozrejme, že ja som chcel hovoriť o tých kolegoch novinároch, lebo musím priznať, že ma to prekvapilo, že aj v Markíze si to nenechali zatiaľ nadiktovať a nesklonili hlavy, rovnako aj v RTVS a teda mňa dojalo aj to, že takmer 300 kolegov novinárov z iných médií
sa podpísalo pod výzvu, aby neničili RTVS. Čiže to som mal ako takú objektívnu, pozitívnu udalosť týchto dní, tým som aj žil posledné dni. No a potom ja vnímam ako pozitívnu udalosť to, že o Robertovi Ficovi už nehovoríme iba my ako o hrozbe a zradcovi a ako nepriateľovi Slovenska, keď použijem jeho slova, ale že to hovoria naozaj aj poprední štátnici, že to hovorí český premiér Petr Fiala, že to hovorí Macron, že to hovorí Európsky parlament, že to hovorí jednoducho ľudia, ktorí nemajú každodenný vzťah s Robertom Ficom, tak ako my, nezažili to, že sa im venuje denne na tlačovkách, alebo že nebodaj jeho kamaráti mladí čakajú Maroša pri zadnom vchode. A že to jednoducho je potvrdenie toho, že to nie je náš osobný problém, že nepreháňame my, že nie sme príliš zaujatí. Dodáva to tomu akúsi objektivizáciu toho stavu a je to smutné, lebo sme naozaj v zlej situácii, ale vidím v tom pozitívne, že poprvé nás tom nenechávajú, že nie sme v tom sami a po druhé, že je znova teda šanca, že keď to hovoria aj autority zvon a Slováci radi počúvajú, keď hovoria autority zvonku a špeciálne, keď múdry Čech hovorí, to je vlastne viac, ako keby 10 Slovákov povedalo. Tak keď múdry Čech hovorí, že s tým Robertom Ficom je problém, tak ja by som veril, že aspoň niektorí sa preberú. Je to s vami ťažké, lebo ja som posledný, ako naozaj to je ťažké, ale mám dve dobré správy. Jedno je, že v Amerike prvý raz zaznamenali kolibríka, teda vôbec nejaké zviera, ktoré je z jednej strany samček a z druhej samička. A naozaj, ľavú stranu má farebnú ako samček a pravú má šedivú ako samička a naozaj je to trans, teda neviem, ako to povedať. Transkolibrík. A má sa dobre, a už roky ho sledujú, má sa dobre, žije sám, ale je spokojný. A to bola tá prvá, tá vážna správa, teraz tak menej. Ja sa priznám, že ja považujem za pozitívnu správu to, čo sa odhralo na ministerstve kultúry, respektíve to bolo, kde bola tá tlačovka o tej slovenskej televízii. Ja som na to pozeral a vrhal som si, viete čo, toto nemôže vydržať. Tá vláda, ona musí padnúť, ona padne. Akože to, keď sa na to pozeráte... No, a teraz tá dobrá správa, že a odpoveď na to, že prečo Fico takto rozpráva. Lebo on vie, že vláda padne, on si potrebuje, on ide hľadať politický azyl do Ruska. Ja si myslím, že on normálne si pripravuje, však aj ministerka zahraničných vecí Rakúska odišla po tom škandále, proste žije v Rusku, takže by to nebol prvý prípad. Fico vie, že keď vláda padne, tak bude mať problém. Hľadá si kamoša, ktorý mu tam zabezpečí majetky a príjemný život. To je podľa mňa najlepšia správa dneška. Tak, ďakujeme vám veľmi pekne, že ste opäť prišli a teda, že nás v tom nenechávate samých. Najbližšie sa tu v divadle uvidíme 8. apríla. Bude to ťažké, ale Maroš sa pokusí byť opäť vtipný a budeme sa snažiť, aby to nebol úplne smutný večer. Teda. Ale môžete s nami stráviť obidve volebné noci. Aj prvé, aj druhé kolo prezidentských volieb vlastne budeme naživo komentovať v štúdiu. Bude tam aj Michal Vašečka, ktorý vám dnes určite chýbal. Nebude tam Marian Leško, lebo bude v inom nepriateľskom médiu. Ale tešíme sa na vás a
Milan s Janom teda idú teraz do foajera, budú podpisovať knižku, ak by ste mali záujem. Hostiami dnešnej debaty boli Marian Leško. Jan Strasser. Matúš Kostolný. A Martin Milan Šimečka. Monika Tódová, ďakujem Monika. Ďakujem. Thank you.